Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnešné video bude venované LED technológii. V minulosti som vám už nieraz ukazovala moje LED masky, mám ich doma nespočetne veľa, pretože stále rada testujem nejaké nové veci a nové masky a skúšam, ktorá mi bude vyhovať najviac. Ale všetky moje masky, ktoré som doteraz mala, boli z Číny. A pod každým videom, dokonca aj minulý týždeň, keď som ukazovala ten nákup z Temu, tak bola tam jedna LED maska, ktorú som si kúpila. Som dostala otázku, že ako si môžete byť istí, keď nakupujete z Číny, či tie masky sú kvalitné a či tie LED svetla sú pravé. Tak nejde ani o to, či sú práve tie LED svetla, ale pri LED technológii je dôležitá vlnová dĺžka daného svetla, pretože každé svetlo má mať určitú vlnovú dĺžku, aby pôsobilo najlepšie a aby ste dosiahli želaný efekt. Pri maskách z Číny tie LEDka sú ozajstné, ale neviete, či tie vlnové dĺžky sú také, aké by mali byť a nedá sa to ani nejak zistiť. Čiže áno, tie masky sú lacné, sú dostupné, ale nejakú istotu tam samozrejme, že nemáte. To vlastne je trošičku takéto riziko. Čiže pokiaľ chcete ísť do LED technológie a nevadí vám trošku priplatiť za kvalitnejšiu masku, ktorá je certifikovaná a budete mať istotu, že tie LEDka a tie svetlá sú v daných vlnových dĺžkach, akých majú byť, tak dnes vám ukážem jednu masku, pri ktorej si istý môžete byť, pretože je certifikovaná. Je trošičku drahšia, ale je ozaj veľmi, veľmi kvalitná. A posledné 2 týždne som ju testovala a zo všetkých masiek je asi moja najobľúbenejšia. Keď ste už videli minulé video, tak som si kupovala jednu LED masku a asi o 2 týždne na to mi prišiel e-mail s návrhom spolupráce so značkou Farad Beauty. Či nechcem vyskúšať ich LED masku. A povedala som si, že ježiš, práve som si jednu kúpila. Ale keď som sa pozrela bližšie, pozrela som si ich stránku, tak zistila som, že tu sa jedná o masku, ktorá je taká plochá a ktorú si prispôsobujete svoje tvári, čiže nie je taká pevná. A povedala som si, že takúto masku som ešte ozaj neskúšala a chcem ju vyskúšať. Pretože pri tých pevných maskách, ktoré som doteraz mala, oni sú trošku aj ťažšie, pevnejšie a ako som vravila v minulosti, napríklad keď som dala skúšať môjmu priateľovi, tak napríklad jemu na nose ho to tlačilo alebo na niektorých oblastiach ho to tlačilo. A táto maska je práve v tomto super, že ona sa prispôsobí tej tvári. Takže pokiaľ ste niekedy v minulosti mali masku, ktorá bola taká pevná, plastová a tlačila vás na niektorých miestach a preto ste ju nechceli používať, tak potom by sa mali skôr zamerať na takýto typ masky, pretože toto je prvýkrát, čo som vyskúšala takýto typ masky a som s ňou tak neskutočne spokojná, pretože je neskutočne ľahučká a vytvaruje sa podľa vašej tváre. A tým, že už som v minulosti testovala viac masiek, tak som si povedala, že mám to s čím porovnať, pretože táto maska je drahšia, ale pri nej si ozaj môžete byť istí, že dané LED svetlá, ktoré tam sú, sú certifikované, sú kvalitné a sú v daných vlnových dĺžkach, akých majú byť. Potom si samozrejme poviem niečo aj o tých svetlách a o vlnových dĺžkach, ale ešte vám predtým ukážem túto masku. Čiže ako som vravila, ona je úplne, že pohyblivá, čiže prispôsobíte si ju ku tvári, ako chcete, či máte širšiu, užšiu tvár. A potom je tu oblasť nosa, čiže vidíte, toto vás nebude tlačiť na nose a máte to potom výrez aj na ústa. Keď sa pozriete na vnútornú stranu masky, tak vidíte vo vnútri, že sú tie LED svetlá a toto je takáto plastová ochrana. A máte tu potom okuláre, ktoré buď môžete mať, alebo nemusíte mať, čiže viete si ich samozrejme, že vybrať. Ja odporúčam tieto okuláre mať, pretože to svetlo je dosť intenzívne, dosť silné. A keď tie okuláre nemáte, tak potom to dosvieti do očí, dokonca keď ich máte aj zavreté, tak to dosvieti. Ukážem vám teraz, ako sa táto maska používa. K maske. V danej maske máte potom samozrejme takéto popruhy na pripevnenie na hlavu. A toto je super, pretože ako vidíte, tie popruhy idú takto hore. Čiže oni, keď sa dávajú na hlavu, nie sú takto, ale sú takto. Čiže nepadá to potom z tváre, čiže sú veľmi dobre vymyslené.
Potom z tejto masky trčí kábel, čiže táto maska nemá vlastnú batériu, ale je káblová, ale je neskutočne ľahká, naozaj neskutočne ľahučká. Takúto ľahkú masku som ešte nemala a váži iba 240 gramov, čo je takmer nič. K maske potom dostanete aj tento prístroj, ktorý zo spodu má konektor a aj z vrchu. Zo spodu sa nabíja, dostanete k tomu aj nabíjací kábel a z vrchu potom si napájate masku. Je to tu aj zadu napísané, čiže hore je power output a dole je charging input port, takže si to nepomýlte. Čiže potom toto zapojíte masku do hornej časti a keď stlačíte zapínacie tlačidlo, tak sa maska potom zapne a svieti. Máte tu viac svietivosti, čiže môžete si pridať alebo znížiť, čiže pluskom a mínuskom. A potom tu máte tlačidlo M, čiže máte módy. Táto maska má dva módy, a to automaticky, čiže svieti najprv červený, potom sa prepne do modrého a potom do oranžového. Alebo si môžete dať manuálny mód, keď stlačíte M-ko a vy si vyberiete, či chcete červené, alebo iba modré, alebo len oranžové svetlo. A potom tečko znamená čas, čiže môžete si dať buď 20 minút, ako vidíte na displeji, neviem, či to vidno, potom je tam 30, alebo 15 minút. Čiže to je všetko a potom tam ukazuje batériu. Čiže to sú všetky módy, ktoré môžete mať. A táto maska, ako som vravela, má 4 svetla. A ešte plus tam píšu, že má štvrté svetlo, a to je infračervené. A infračervené sa spúšťa automaticky s červeným svetlom. Čiže máte tu červené a aj infračervené svetlo, ktoré je v podstate neviditeľné. Vy ho nevidíte a je aktivované automaticky s týmto červeným módom. A potom, keď chcete náhodou masku vypnúť predčasne, že nechcete plných 20 minút alebo 15, tak opäť stlačíte zapínacie tlačidlo, podržíte a maska sa vypne. Naozaj je to veľmi ľahké na používanie, aj tento prístroj je veľmi ľahký, čiže vôbec mi to nevadí, že z toho nejak čúhajú kable. Keby to malo vlastnú batériu, bolo by to super, ale tento prístroj vlastne má viac módov. A tá maska, ktorú mám, ktorá nemá batériu, nemá žiadne nejaké módy, kde si viete nastavovať intenzitu alebo nejaké vlastné módy, iba prepínať si to svetlo. A teraz si poďme povedať nejaké technické informácie o tejto maske, pretože k nej dostanete takúto brožúrku, kde máte všetko. Je to samozrejme v angličtine, ale tak viete si to dnes už aj cez nejaký translator preložiť, ale prečítam tieto brožúrky, aspoň také najzákladnejšie info, aby ste vedeli. Čiže táto LED maska má dokopy 368 LED svetielok v 99 zoskupeniach a tieto LED svetlá sú medicínskej kvality, čiže mali by byť certifikované a naozaj mali byť v tých vlnových dĺžkach, akých to prezentuje. A teraz si poďme povedať niečo o tých vlnových dĺžkach. Čiže táto maska má červené svetlo, to prvé svetlo, ktoré sa úplne zapne, a to je vo vlnovej dĺžke 630 nanometrov. A práve táto červená farba dokáže znižovať zápaly v pleti a zvyšovať tvorbu kolagénu. Čiže práve táto červená farba je najlepšia, pokiaľ bojujete s nejakými zápalmi a taktiež chcete riešiť anti-aging, čiže chcete vlastne riešiť vrásky a starnutie pleti. Ďalšia farba je modrá farba, aj keď tu sa môže dať byť trošku fialová, ale je to modrá farba a tá je vo vlnovej dĺžke 415 nanometrov a táto farba taktiež zabíja baktérie, znižuje zápaly a je veľmi, veľmi dobrá, pokiaľ bojujete s akné. Taktiež znižuje začervenanie pleti a je taktiež veľmi dobrá na znižovanie produkcie mazu, čiže bude skvelá pre aknóznu a masnú pleť. Tretia farba je oranžová farba a táto je vo vlnovej dĺžke 605 nanometrov a táto je skvelá pri boji so zápalmi a taktiež je skvelá na rozžiarenie pleti. Čiže pokiaľ máte mdlú pleť, napríklad toto je skvelé na jar, pokiaľ chcete trošku rozžiariť pleť a dodať jej taký život, tak na to je skvelá práve táto oranžová farba. A táto maska obsahuje ešte aj štvrté svetlo, ktoré je ale oku neviditeľné a to je infračervené svetlo, ktoré sa aktivuje spolu s červeným svetlom. Čiže keď zapnete červené svetlo, máte aj červené svetlo a aj infračervené. Čiže near infrared,
a nájdete ho aj pod skratkou NIR a toto má 850 nanometrov a infračervené svetlo preniká hlbšie do pleti, je to jediné svetlo, sa dokáže dostať až do najhlbších vrstiev pokožky, stimuluje proces mitochondrií a taktiež dokáže opraviť bunkové poškodenie, zvyšuje cirkuláciu krvi a taktiež vie boostnúť imunitný systém a pomáhať s bolesťou. Takže toto sú vlastne všetky 4 svetlá, ktoré obsahuje. Všetko máte v tejto brožúrke, ktorú nájdete vlastne spolu s maskou. A samozrejme sú tu aj ďalšie informácie. Napríklad, čo je skvelé, je to, že táto maska je vodeodolná, čiže po použití toto viete utrieť mokrou handričku, aby to nebolo špinavé a nemusíte sa báť. Je to 100% vodeodolné, je to medicínsky testované a je to, neobsahuje to UVčko, čiže nemusíte sa bať. Takže to boli v podstate takéto technické informácie o tejto maske a teraz si poviem povedať, ako som s ňou spokojná, ako vlastne dopadlo moje testovanie. Čiže maska sa používa naozaj, že veľmi pohodlne. Ukážem vám, ako sedí na tvári, čiže dáte si ju takto, čiže pekne to sedí výrez na oči aj na pery. A táto časť, ako si môžete všimnúť, je pohyblivá, čiže aj keď máte väčší nos alebo malý nos, čiže nebude vás to nikde tlačiť, toto je super, sedí, nikde netlačí. A naozaj som s ním spokojná, teraz nemám tu tie okuláre, aby mi to nepoškodilo očný make-up. Čiže dáte si ju, zatlačíte a ono to svieti, naozaj tá farba, vidíte, že je intenzívna, vidno to. Pokiaľ by vám to veľmi vadilo, tak si to môžete znížiť, ale pokiaľ chcete mať lepší efekt, tak si samozrejme tú farbu môžete aj pridať. To no, vlastne nefarbu, svietivosť. Ale vidíte, že je super, môžete vlastne pochodovať hore-dole, je to celé ľahké. Takže takto. Potom si iba odopnete a samozrejme potom túto časť treba vyčistiť po použití. Masku samozrejme treba pred použitím nabiť, pretože nie je nabitá. Aspoň mi to prišlo nenabité. A na jedno nabitie, plné nabitie, mi to vydržalo 6 použití po 15 minútových intervaloch. Čiže pokiaľ si chcete dať 30 minútový interval, tak vám to vydrží možno na 3-krát na plné nabitie. Čiže úplne to stačí. Čiže keď si budete dávať 15 minútový mod, tak taký týždeň to vydrží. Používala som to posledné 2 týždne a naozaj som z nej bola veľmi spokojná, každý večer som si dala pred spaním a je to super. Čo sa týka vlastne výsledkov, tak tieto masky samozrejme musíte používať dlhodobo a vlastne klinické testy, aspoň povedať tieto brožúrky, dokázali, že po 28 dňoch používania vidno prvé výsledky, čiže ešte to musím používať dlhšie, ale tieto masky používam už vo všeobecnosti pravidelne, čiže neviem, či bude vidno nejaký efekt, keď začnem používať novú masku, keďže vlastne túto technológiu už používam. A ja som s touto technológiou spokojná, pretože samozrejme nečakajte, že to bude zázrak, že dáte si svetelko a po mesiaci vám smiesnú všetky vrásky, budete ako 15 ročná, samozrejme, že nie, to nedokáže už nič, ale je to určite taká akoby pomôcka ku vašej skincare, čiže také je to plus, ako keď chcete boostnúť trošku skincare, dopomôcť tej skincare a nechcete vlastne žiadne nejaké botoxy alebo takéto veci a žiadne takéto zákroky a chcete vlastne si iba doma urobiť takýto salón krásy, tak takéto masky vám vedia k tomuto dopomôcť. Táto maska samozrejme tým, že je to luxusnejšia značka, nie je to žiaden, ako by to povedal, čínsky šunt, je to kvalitná maska, naozaj veľmi dobre prepracovaná tým, že pozrite, môžete dokonca takto zohnúť a nemusíte sa bať, že sa poškodí. Je drahšia, čiže pokiaľ to máte budget, tak je super dopriať si niečo kvalitnejšie ako z Číny. Samozrejme je ale jasné, že nie každý má budget na drahšiu masku a podobne ako ja, tiež som stiahla najprv po čínskych maskách, zistila som, ako fungujú, testovala som ich a teraz som rada, že naozaj sa ku mne dostala v rámci spolupráce aj takáto drahšia maska, vyskúšala som a naozaj vidím ten obrovský rozdiel v kvalite. Najmä v tom, ako sa nosí, pretože táto je naozaj neskutočne, neskutočne pohodlná. Čo týka ceny, tak nie je najlacnejšia, ale nie aj najdrahšia. Je takáto stredná cenová kategória, pretože sú aj masky, ktoré sú drahšie. Napríklad Foreo teraz vyšlo taktiež s LED maskou a tá stojí okolo 500 eur. Takže táto stojí
oveľa, oveľa menej. Čiže pokiaľ chcete ísť do kvalitnejšej masky, nie do čínskej, tak tu je to skvelý pomer cena a kvalita. A je to z tých luxusnejších značí taká ešte lacnejšia, dá sa povedať. Toto má dokonca infračervené svetlo, čo iné masky nemajú. Naozaj nemajú infračervené, čiže keď to chcete aj infračervené a chcete, aby to svetlo pôsobilo v hlbších vrstách pokožky, tak tu máte infračervené a to v čínskych maskách nenájdete. Čiže má to aj plus navyše, čo neviete mať v tých lacných čínskych maskách. Takže toľko asi k tomu. Linky na túto masku a nejaké infošky vám dám dole do infoboxu, čiže určite sa mrknite. A pokiaľ to pozrieme nejaké páni, tak toto bude naozaj že skvelý darček pre vašu polovičku. Je to v takejto ináč krásnej krabici, kde máte všetko pekne poukladané. Naozaj, že je to luxusné balenie. Toto, keď dáte svojej manželke, priateľke, snúbenici ako darček pod stromček, akože nebude sa na vás hnevať. Je to kvalitné a potešíte ju tým. Alebo pokiaľ si chcete niečo vyžehliť, môžete kúpiť frajerke toto. O, a zabudla som povedať taktiež jednu veľmi dôležitú informáciu, čo sa budete určite pýtať. Stránka je síce .com, čiže je to americká stránka, ale keď som im poslala svoju adresu, do dvoch dní mi to prišlo a prišlo mi to z nemeckého skladu, vôbec mi nešlo cez colnicu, neplatila som žiadne nejaké dodatočné poplatky a ani som to nemusela riešiť s colnicou, čiže keď sa budete objednať zo Slovenska, malo by vám to prísť zo skladu v Európe a nemusíte sa bať žiadne clo, žiadne DPHčko a donieslo mi to kuriér UPS do dvoch pracovných dní, čiže naozaj to veľmi rýchle. Takže ja som rada, že ste so mnou boli a že ste so mnou otestovali túto LED masku a teším sa na vás na budúce. Ahojte!